A vítajte pri ďalšom videu. Aha. Áno, Peter má prečo. Počkaj. No dobre, takže teraz vlastne ja idem na informatiku. Asi tak. Hej, na to slnko. Aj kamož o tom práve hovoril. Ladíček. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. What the fuck? The fuck is that? A už sú tu všetci. Viem, čo ty Legogo. Viem, čo ty Lego. Leona. To je Legoland. Lečo, hej? Lečo. A žiadna neonka. Neonka a Lečo. Ja som Lečo. To nie. Paťo, to bolo u mňa Paťo a my sa tak rozprávame, že... Daj mi nejaký oný, taký úplne perspektívu, úplne My sme sa... To Paťo bol u nás. Kráži sluníčko. To Paťo bol... 40 stupňov. Leona, to Paťo bol u nás a my taký, že... Hej. A Paťo sa dotkol ryby a on taká... To je také masné jak ryba. Ako... Neonka. A taký, že... Neonka. A Paťo bol taký... Leonka. Kúkaj. Daj mi lístky. Sebastian vydiera. Čakaj, ma predaj. Akože vážne. Nereš, boď to vymáže... By the way, prečo reš?